Ça va, mon ami? Je to tu. Sme sa dočkali. Dubnici nad Váhom. Sme ostali verní našej farbe zákazníkov. Ako je na tejto C4X. Moulin Rouge! Chápeš? S týmto autom by sme mohli tým energetiakom robiť reklamu. Ja by som povedal, že to vyzerá ako Red Bull. Nová CC3 s označením interným CC21 je konečne tu. Ako môžete vidieť, úplne zmenený kompletne celý look auta. Funkčná aerodynamika, jak na Lamborghini. Citroën LED Vision, aby si videl. A máme tu už po novom aj vami veľmi dožadované tlmiče s hydraulickými dorazmi, ktoré určite stoja za to. Veľmi sa vám to všetkým páčilo v C4, v C5. Strašne ste to chceli v C3, vaše priania boli vypočuté našimi francúzskými inžiniermi. Tým sme boli zahnutí dovnútra s našimi airpumpami. Niektorí z vás sú ich veľkí fanúšikovia. Teraz sme vystrčení dovonku pre istotu. Hallo Meister! Brauchst du Tankstelle oder was? Nazígaš sem 45 litrov paliva. Krásny to kufor. Ale akože 2-3 kapriky by sa tu pokúpali, taký je hlboký. Ono sa to normálne nakláňa za mnou, kámo. Alebo sa mi to zdá? Či to tak iba pôsobí? Kamera more, ne? Hello, my name's Jeremy. This is the program of Citroën Advanced Comfort Orthopedics sedačky. Biela sprostredkúva eleganciu, ale zároveň aj ochotu vidieť špinu. Tá 15 mm pena, to je materiál. Ortopediše. V C3 už tu není naša tempomatová páčka, ktorá tu bola s nami odhadom od roku 2003. Už to máme tu. Integrováno. Aha, ty kokos. Tak to už áno. Takto si to tam prepínam. Jaký pán? Kto dneska vidí, koľko je voda? Koľko má voda stupňov? Štart-stop na tlačítko, bratia. Aj. Kto tu má štart-stop na tlačítko? Semiš od babičky. Tak je tu teda nová C3 vo výbave Max s 1.2. Už sa to nevolá PureTech, ale volá sa to po novom Turbo. Zmena je tá, že tam máme rozvodovú reťaz, už tam nemáme remeň. Teraz dáme, že no vidíš, už tam nie, som ti hovoril. Dikeres, už to tam není. Povedzte, čo si o tom myslíte dole v komentároch a od 8. do 5. vám môžeme robiť šoféra, alebo vy môžete robiť šoféra mne kedykoľvek v týždni od pondelka do piatku. Som zvyknutý na hociakých šoférov, takže pokiaľ ste 10 rokov nešoférovali, nevadí. Poďte to vyskúšať, zamilujete si to.